Tam, kde bežte teraz ten jeden, tam kúkajte. Je to na dolnej časti. Na takom pní, ne? Hej. Vamos! Hore je to! Hore snajper! Mám! Choďte oce, nebudeš štýrať na jednej kope. Som to asi až bod spôsoba. Našiel si? Nie, našiel som snajpera 10 metrov odo mňa. Ale ešte, že ja som trafil jeho, potom takto iný, takže neviem. Tak počkaj, ja som za som strieľam, dostanem hneď skôr, dám tak ruku, mávam, otočím sa, idem a teraz mi do nohy strieľa zase. Ja som toho snajpera asi trafil dvakrát, bo nezdvihol ruku. A ešte sa stával, tak som ho ešte trafil. Dole to podľa mňa není. Počul som mám, nie? Podľa mňa dole to není. Je to dole, pretože snajperi sa pozerajú dole, nebude to hore. Respawn! Respawn! Pod respawnom ich snajper. Už ho nevidím. Pod respawnom majú snajpera. Už sa vie, kde to je? Niekde tam, asi hej. Asi hej. Videl som to tam niekde, ale to nevyšlo, bo tam nikto toho nejde. Ale nemusia byť okolo toho.
Ja viem, to myslím, že podporí. Ja pojem hore a skúsim ich tie snajper sa mať vystreľať. Kamo, ani tu dole nikto nebol. No, my sme tam boli reálne všetci. Ty si tam robil kamikaze aj bajonet pušiek, ja von si dobre sme tvoje a nič. No však. A za tú dobu všetci snajperi vyšli hore a nás strelali. A neviem. Ale počujem, reálne, ja som čakal, že ty dostaneš. To nikdy není. Hej, to sa rozbehlo a proste ja som si doklakal v tej, keď som plakol, povedal som ešte traja. Podľa mňa to dole není. Potrebuješ ubodanie, no že on je ešte horšie ako sklovanie. Podľa mňa dole nikto není. Akože, to není, je. Podľa mňa reaktor není dole. O korpus ľudí. Ja keď som bol malý, tak dedo ma krvil, nie som ešte basol a povedal. A baska mi hovorila, nož napíchol, taký obrovský a že stúpa po, ja tak... Hej, to dedovia sú ležiť, kamo. Hej. Je jak to so mnou hore? No aj taký gigantický nož, dedo vyťahol klobasu a pichol a mi do úst. Tam hore nikto nevydahol. Respawn! Respawn. Spáči. Vodáky nasadí. P4 pripraviť. Okay. Sprava z hora. Nie je to snajper. Pri Smajlíkovi. Robím. Určite. Respawn.
Jaj! Au! Hej! Ok, dobre, zbraň v pohode. Už som tady zas. Dobre, chlapci, teraz všetci do stredu, hej? Respawn! Nie! Nie! Až do respawn!
Nevidím. Tam ti to je. A to je náš. Konečne, nedostali sme sa. Ale vždy boli oni. Nie. Tam, jak bola podľa mňa vlajka. Hore. No. Tam to bolo. A poď na stred zistíme, že kde bolo. Čo na to povedia. Hej. Vieš čo? Keď my budeme povedať, tak to do toho klika. Do tých klikov dáme. Lebo tu ale kňak proste. Hej. Strašne blízko. A ku našej base ich nepustí. Čo bolo? Mňa znamená, že si dole, či to bolo hore. Ja som išiel dole, ja som tak myslel, že prvé dole skúkneme, potom stred a potom hore, že postupne dostaneme. Tak som šiel z hora a tam... Alebo tak, že polovica bude dole, polovica hore a sa stretneme v strede. Ale len pod stredom to bolo. Hej, to je dobrý. Alebo tá, neviem. To je dobré. Hej, to je dobré. To bolo? Toto nie je viacko, už sa nemôže stávať fakt. 14 minút, alebo meníme a... V tejto hre. To chce pokračovať v tejto hre. Určite. Len tak by som... Dobre. Koľkieť, odísite. Demokracia v akcii. Treba mi všetko tak beží. Čas nám beží, 14. Hodinu. Nemal som to ešte úplne. Takto. A to tu bolo celú dobu? Ja som zase máš prívehol tu. Začal strieľať tam? Tak dobre som to videl. Ja som si myslel, že to je na pení tam pri tých kríkoch. Ja som myslel, že to je na hentom pení. A potom som sa pozeral, či som tam videl priemorne. Tak dobre som. Vieš, čo oni robili za posledné to, čo urobili. Oddychnite si, naplňte, pripravte sa, dajte stratégiu. A pokračujeme, máme 14 minút. Úplne inde. A všetkých ostatných poslali, aby to bolo podozrivé úplne dobre. To musíme urobiť aj my. A teraz sme fízli? Nie, stále sa to. Teraz sme stále fízli. A opravne. Ja som sa fajne vysypal na konách. Čo ja? Počkej, mám tu vôbec kameru. Čo? Mám tu kameru. Máš tam? Z boku powerbanku svieti. A tu tak mám... Display svieti. A to je červené. Červené natáča. Dobre. Už som sa zľakol, že... A zase, keďže vás je viacej, ich rozmasakrujete, zničíte. Ja som bol schovaný za stromom. Ja som myslel... že na 3 bežíme, tak ja som sa zdvihol, trafil som konár, spadol som s nohou aj s lakťom na konár a išiel som ďalej. Ček, Zbraň žije, to je základ. ček, tam hore ja som išiel, ma trafil, som išiel nazad, vedľa mňa jeden od nás ležal, ale ja taký, že som sa pošimikoval, rovno k nemu som si ľahol. A, hej, ty. Ale normálne začínajú sa mi to páčiť, tie klobučiky, čo nosia chalani, to také vyzerá. Kedysi sa mi veľmi páčili napríklad Nicaragua, Honduras, tam bojovali, viete, proti tým komunistom. Títo vojaci používali takéto klobučiky, hej. Nechcem povedať, že utnieru, ale mne sa to páčilo a teraz keď pozerám Andreja ostatní, to celkom pekne. Ale aj príľby sú dobré, aj príľby. A teraz sa vám hodil guľové daní z neho. Nie? Nie, však sa mi odtrhol kábel, ale musím ho do opravy. Ale úplne, ty. Úplne. Hej. Do opravy musím dať. Ja som kúpil za 4 € na AliExpresse, neviem, či si na tomto ti pošlem, a za 4 € či sa mi pošle na rozkladenie, to je jedno, ale je krajšie. Papi, odíď
traktor zvíjať, podržte spodov. Ako nadvíjnete, prehrali ste. Ale stále bude bum bum. Bum, bum. Nie je dôležité vyhrať, chlapi, ale zvíťaziť. Bum bum je dôležité. Není dôležité vyhrať, dôležité je bum bum. Presne tak. Tábore chce dať 4 a každá divízia bude brániť 2 a bude útočiť na nepriateľské 2. Takže tak jak... A musíš obrániť svoje reaktory a zničiť nepriateľské. Ja som kúpil baterku farmisota. Chlapi, stratila sa pištol, keby ste ho našli. Ďakujeme vopred. Aká pištol? Nejaká pištol. To bude svietiť, alebo to bude schované. Nejaké indície deň? Keď nájdeš v lete na zemi pištol, tak si ho Počúvaj, on minule hľadal pištol v lete. A našli ste. Mne sa zlomil popruh. Ja sa trafím to spravil. Ja som v jednej ruke mal pištol tu a v druhej som takto behal po pačke. Ideme všetky salvo rovno na reaktor. Ale ja robím kamikaze, chlapci. Ideme traja. Nie, tento posledný kurz popracujeme. Počúvajte, halo. Teraz sa mi veľmi páčilo od chlapcov, že keď som povedal bežíme, tak sa rozbehli. Ja som dohľadal doslova. Dobre, ale ja som to myslel, že som potom všetko načať, že zabil. No, čiže takto bežíme, keď sa tam všetci rozbehneme, tak takto nás to musí zdvihnúť, dobre? Rovným smerom všetci naraz. Dobre. Ale nebudeme blízko toho Snajpri budú to kryť z boku za mňa, takže to... Nie na kope, nebudeme na kope, ale budeme trošku rozťahnutí, ale bežíme všetci, dobre? Nikto nezabude. On rával, že snajpri budú 100% nás tam z hora, pretože sa dostal tam, trochu tej cesty, ale nás tam všetci snajpri boli z boku, takže keď sa budeme chytáme 20. Vystrelí raz a kým to prebije, tak stihneš prebehnúť 20 metrov. Jak to nie je semi-snajpa, to už je takto hrozné. Ale to nemajú tam. Nemajú tam také majú tam kraji, ale nenávidím semi-snajpu, to je tak cietlé. Majú celý sajra. A ja poviem, že zvidí tak na Nie, toto ťahá, ale nie je to úplne rýchlo, ale proste musíš to pomôcť. Takže ideme jak vláčik. Tak viem, jak vláčik je, lebo potom dostaje všetci dári. Ale vieš čo, povedz prvý. Ja? Nie, ja. Dobre. Nie, on to už uvidí, keď to vieš, ty. A kde si na Kamol zoberí tú obrovskú mačetu a tak si záber. Južu, práve som stal napad. Počkaj, kúp si takú vláčkovú katánu, kde takto si tu daj, to vám ťahneš katánu a pôjde zemi. Ja si dám granaty, tak to všetky dám na smúličku, poistí na rozumeli proti nám. Dobre, pripravte sa. Riziko povolania. Majte sa, chlopi. Servus. Stojím še. Dobre, chlopi, kedy sa hrá? Keď to teraz vyhráme, alebo prehráme, vieme, že je to Janková chyba. Áno, presne. Keď vyhrajeme, tak keď vyhrajeme, to je to dobré, a keď prehráme, to je to Janková chyba. Sprinty na reaktor. Na Černobylu dobijeme ho.